Dobre, decka. Teraz bude trošku tá, ako to nazvať, oblasť v rámci romológie, respektíve téma, ktorá bola veľmi, asi môžem aj povedať, najhoršia v dejinách Rómov a túto obsahuje teda ich náuka romológia, o ktorej sme si už rozpali pred chvíľočkou. A to je téma nacisti a Rómovia v druhej svetovej vojne a po nej. Ako som už aj spomínal, vy ste už mali kontakt s tým, že ste hrali muzikál divadlo Rómsky holokaust Romano Porajmos a veľmi dobre si pamätáte, ako režisér som vás snažil dať do niektorých roli, tak sme si aj pozreli film. Ako sa volal ten film? Chlapec v kružovanom, trúhovanom pyžamu, presne. Aby sme tie emócie dosiahli, ale skúsim vám teda povedať v rámci romológie, ako ona poňala vlastne celý tento najstrašnejšie teda obdobie histórii Rómov. Takže, budem sa snažiť aj v tejto téme možno vypichnúť také zajímavosti, ktoré mladého človeka možno môžu ťuknúť trošku do hlavy a zamýšľať sa nad tým, že čo vlastne sa naozaj dialo v období druhej svetovej vojny, takže poprosím ďalší slide. Teda tej druhej svetovej vojny, ako som už povedal, je najsmutnejšou to kapitolou z ľudských dejín, vo všeobecne odpad všetkých ľudí. Samotná pani prezidentka povedala teraz v Izraeli na marko židovského holokaustu, že to nebolo nešťastie Židov, ale celého ľudstva. Myslím, že tá veta bola jasná. Dobre, podľa zákonu teda nacistického Nemecka boli niektoré skupiny toho obyvateľstva považované za menej cenné, nemali právo na život v spoločnosti. No a medzi takéto skupiny patrili Židia, Černosi, ale aj Rómovia. Na území vtedejšieho teda protektorátu Čech a Moravy a celého vlastne hitlerovského územia Nemecka boli zriadňované tzv. Pracovné tábory. A to je veľmi dôležitý rozdiel, aj to ešte trošku tú mladú generáciu zavádza, že boli v tom čase už koncentračné tábory, ale boli aj pracovné tábory. Všetci vieme, že koncentračné tábory, naozaj to bola tá posledná stanica, kedy na tých ľudí robili pokusy, týrali ich tam, proste tam už dožívali a to bol taký najznámejší v úzovkách doktor Mengele, presne. No a pracovné tábory, tie fungovali na Slovensku, kedy vlastne tí Rómovia slúžili tým Nemcom na to, aby robili nejaké výkopové veci, kolajnice stavali, zbranie, ale neviem čo všetko možné, takže, ale tiež tie pracovné tábory bez jedla, úplne do vyčerpania vlastne tí ľudia museli pracovať v týchto táboroch. No a po tých táboroch potom ich samozrejme dávali do tých vlakov, ktoré už smerovali do Osvenčimu a do ďalších koncentračných táborov. Najznámejšie je Osvenčim, Brezinky. Od roku 1943 tam postupne sústredovali cez 20 000 Rómov z Nemecka, z Čiech, Moravy, Polska, z Francúzska, z Holandska, z Belgicka, z Chorvátska, z Maďarska, z Litvy, z Norska aj z Ruska. Rozdiel medzi Židmi, keď ich označovali, to viete, mali sme to aj pre, čo bolo, aké označenie? Aké? Hviezda mali Židia, žltú. A Rómovia mali čo? Trojuholník čiernej farby a tam bolo ešte v strede Z-ko, ako cimojom. Ideme ďalej. Dobre, v tom čase, keď hovoríme teda o tej nemeckej monarchii, keď to mám nazvať, tak prečo aj teraz na Facebooku nechápete, prečo sa napríklad v pravicovej strane LSNS, to bola štandardne zvolená, je v parlamente, vyčítajú éru PiS-a. Nie asi každý chápe, že vlastne prečo bol to náš prvý prezident slovenský a PiS-ová Slovenská republika sa inšpirovala rasistickou politikou Nemecka voči Rómov, ktorá promenila teda z xenofóbie, to znamená nenávisť skrze rasy, farby alebo presvedčenia vierovýznania. V Československej republiky neboli Rómovia brány ako národnosť, ich postavenie riešil zákon o potulných cigánov. Rómovia museli mať tie kočovné listy. Pripomínam vám to, čo tie hlavy, čo som vám hovoril, ako keby sa história opakovala. To znamená, sa vaši pradedkovia v 50. rokoch, lebo na Slovensku sa zakázalo kočovanie v 54. Ale ešte naši pradedkovia mali tiež občianske preukazy, ale ešte k nim mali taký preukaz, keď ukazovali trasu, že idú z Košíc napríklad do Banskej Bystrice. Keď ich stopol v tom čase verejná bezpečnosť, policajti sa volali, tak sa s tým musel preukázať, že môže. Niečo na spôsob ľudického preukazu, ako keby jej. A to fungovalo ešte v 50. rokoch.
No a vlastne v 58 boli Romovi už donútení k usadeniu. Ono to malo aj plus, aj minus. Tým, že sa museli usadiť, automaticky museli už ako keby nažívať za majoritou. Preto tzv. Uník 9 každému húfa do očí sa stalo presne to, že sa postavili krásne sídliska, pôvodne tam mali žiť letci, lebo hneď toho sídliska je blízko letisko, ale oni neboli zvyknutí na vodovod, na sprchu, na dvere a neviem čo všetko možno. V tej klasickej osade to aj keď kočovali to, čo im bolo zakázané, to nepotrebovali k životu. Takže tá asimilácia bola tak na silu, veľmi rýchlo, ale nepracovalo sa s tými ľuďmi, nevysvetlovalo sa to. Čest výnimka, niektoré rodiny s tým nemali problém. Ďalej. Najväčšou teda pohľadnou historiou, som to povedal, bolo druhého svetového vojna, kde boli podobné kožitia považené za menej cenných a preto boli aj transportovaní do týchto číslov. Vám stále budem opakovať, že 20 tisíc. Odhady hovoria až o 60 tisíc Romov, ale prečo sa to nedá zistiť? Lebo na rozdiel od majority od Romov, oni mali zachované listiny, dokumenty, to, že boli v koncentračných táboroch. Romovia to nemali, hej, lebo zase na zo pár výnimek sa to uchovalo. Oni skôr mali fotografie, možno nejaké dobové, ale nedalo sa to nejak podchytiť to, že či bolo alebo nie. Takto videa, ovšem si tam ste boli niektorí, toto leto, niektorí tam ešte kvôli dúbu. Ideme ďalej. Tu už mám tiež asi ľudí na tej prenáške, že tam zahrením len niečo cez 1,1 milión ľudí. Najviac to boli práve Židia z bývalého Ruska, do Sovietského zväzu teda. A tak rovnako aj Polsko. A potom keď za nimi sú naše krajiny, čím sa nemôžeme chváliť, to znamená Slovensko, Česko a Jugoslávia. Ideme ďalej. A tento obrázok zámerne tiež dávam, ale kvôli čomu tu dávam Adolfa Hitlera, pretože zistila sa jedna veľmi dôležitá zaujímavá informácia. Hitler osobne navštívil jediný a nie jediný koncentračný tábor. Ani jeden. A je domnienka, že mal nejakú chorobu, alebo neviem ako to mám nazvať, že nezniesol pohľad na krv, čo je akože veľký rovný asi všakže. Preto vlastne sa uleženie navštívala tie koncentračné tábory. Ďalej. Keď som vám hovoril o tom, koľko ľudí zomrel, teraz si pozrite túto tabuľu. To sú odhady Rómov, ktorí vlastne v 39. roku Albánsko, hej? Lebo sa predpokladalo, že je tam 20 tisíc Rómov, ale nezistilo sa, presne neboli tie údaje k zisteniu. Rusko 11 200, z toho nejakých 8 250. Keď tak rýchlo prejdeme tie čísla, Česko, už tu vidíte, sa začína zvyšovať ten počet na 6 500, Estonsko 15 tisíc, vo Francúzsku 15 tisíc, preto je tam málo Rómov v tých západných krajinách, lebo pozrite si, porovnávajte si, že koľko bolo, podľa ščítania ľudí ešte v tom čase, 39. a koľko ich naozaj sa dostalo do koncentračného. Niekedy sa im podarilo vykoreniť naozaj doslova niekoľko XY tých rodinných príbuzenstiev. To znamená, v tej krajine už naozaj nebudú potom Romovia. V Grécku sa nerobilo ščítanie, ale tam ten počet 50, týmto sumami najviac vyskakuje Rumúnsko, terajšie 35 tisíc, Rusko, ako som povedal. No a Slovensko naše, sa tiež nemážim pochváliť, to je to nešťastné číslo 36 tisíc, no a Jugoslávia bývala 90 tisíc Rómov. Ako som už aj spomínal, tak vlastne v tom čase už boli Romáci automaticky zaradení medzi tých menej cennú rasu a vôbec bola debata o tom, že či je Róm človek, alebo iba nejaký nezmak prírody. A v nacistickom čase zabili teda 220 tisíc až pol milióna Rómov, čo bola štvrtina až polovica zmeny ako jedna milina všetkých Rómov v Európe v tom čase. Hej. Tie čísla sú naozaj potrasné, ja neviem, či oni si viedli svoju nejakú agendu zvláštnu, ale aj si podľa všetkého, keď sa dostali týmto čísla, myslím, Nemci. No a západné Nemecko formovalo oznámenie genocídu Rómov v roku 1982. V roku 2001 Polsko stanovilo na 2. augusta za deň pripomenenia rómskej genocídy. To je čo aj u nás v Banskej Bystrici vždy 2. augusta prídu vládni predstavitelia a stáva sa po rómskému holokaustu. Ďalej. A v tejto súvislosti ja si spomeniem meno pani doktorky Kumanovej, ktorá sa veľmi intenzívne už od roku 2005 svojím občanským združením in minorita zaslúžila o to, že naozaj túto tému otvorila nám a začala ju vlastne aj tými národnými kamenmi, ktorí sú aj v Bystrici, v Ľubiu a v ďalších nemeckej, osadzovali vlastne na počas
tých Rómov, ktorí boli v koncentračných či pracovných táboroch. A každý rokom teda druhá pusta sa podrieši. Roman Paulajmo sme si už povedali, čo znamená v preklade rezanie, trištenie, ničenie, alebo aj sa mu dali pen. Keď si to rozdobíme v množčine, sam mu dali pen. Mu dali pen znamená zabíjanie, ako keby svoje vlastné zabíjanie, doslovné prekladové. Ideme ďalej. To je to, čo som spomínal pani Kumanovú, osadzajú, toto je z Bystrice, obeťanovského holokaustu a volá sa to teda pod týmto sloganom, to tak môžem ešte nejakú nazvať, mami starý, čo znamená v preklade, nezabúdajte, presne. A už asi posledný slide. Ako som hovoril, od roku 2005 to robí pani Kumanová spolupracia aj s pánom doktorom Agnemanom, docentom, ktorý naozaj je jeden z najväčších odborníkov, čo sa týka tejto témy, všeobecnosti romskej témy. Cieľom celého toho projektu je pripomínať persekúcie, ktoré boli Romovia vystavené v čase tej druhej svetovej vojny a cieľom je formulovať verejnú mienku snahou odbúrať tie negatívne stereotypy. V dnešnej dobe sa to ukazuje najväčšie. To, čo ma riešilo v roku 2005, dneska to vyšlo. Mladá generácia, mladí ľudia, chodia na mítingy, ale sama sa popierajú to, že vôbec bol nejaký holokaust, že možno ani nebola druhá svetová vojna. Ich filozofie je o tom, že údajne, že zomierali zbytočne aj na druhej strane, akože Nemci a také, tým sa nejakým spôsobom snažia očistiť to zvestvo, čo my vieme, že je proste utopia. A to je nebezpečenstvo, keď sa vrátim k histórii a chronológii Rómov, že naozaj je potrebné od útleho detstva, už od toho prvého ročníka na základnej škole, nenásilnou formou rozprávať tí učitelia v škole s tými deckami, aby vedeli naozaj, čo bola druhá svetová vojna a aký kontext zapadal, čo sa týka Rómov a to je poďakujeme vlastne aj týmto ľuďom, ktorí sa snažia na Slovensku túto myšlienku nejak dávať aj smerom z majority, ale čo je dôležité aj k Rómom, lebo je veľa Rómov, ktorí ani naozaj netušili to, že čo všetko sa dialo počas druhej svetovej vojny, ale chcem ukončiť túto moju prezentáciu, čo sa týka povojnového obdobia, respektíve druhej svetovej vojny. Ja by som sa chcel veľmi dožiť a možno aj niekto z vás už to zažijete, že vždy sa rozpráva o Rómoch ako o tých, ktorí boli v tých koncentračných táboroch, čo je fakt. Veľmi málo sa rozpráva o tom, že Rómovia boli aj v odboji, že sme mali partizánov. Sme v Banskej Bystrici, kde po lesoch naozaj robili veľké problémy týmto fašistom a nezachovali sa zase zmienky, možno malá dievčina, ktorá zachránila nejakú dedinu, kde ani nežil žiaden Róm a my len nevieme, možno nejaký starý Róm, ktorý pomáhal nosiť jedlo tým partizánom a ja čakám, že vidie nejaký film, nejak sa o tom začne rozprávať, že a to sa ukáže to pozitívne v Rómu, že naozaj vždy stojíme na tom, že sme ľudia a nie o to, že či to je Róm, či je to Slovák, či je to Maďar. Dobre, decká, vám veľmi pekne ďakujem a potom si budete klikať na ďalšie naše veci a dozviete sa ešte ďalšie veci ohľadne Rómológie. Takže palíkera, obrúmenie.